Takže zdravím ťa, vítaj v tomto videu. V dnešnom videu si ukážeme, aký je rozdiel medzi sporením a investovaním na kalkulačke. Pozrieme si, koľko by sme zarábali, keby vložíme 10 000 eur začneme šporiť. Budeme prikladať 100 eur a pri 1%, čo je, myslím si, že veľmi veľký úrok na šporenie, pretože šporenie nemá moc veľké úroky, dokonca banky ponúkajú nejakých 0,1-0,2% nejaké. Toto už sú skôr také terminované vklady a tie tam sú fixované na nejaké 3 roky, 5 rokov, takže tam to musíte tých 5 rokov mať, ináč vám poberú nejaké poplatky. Takže a dáme si to na 10 rokov. Frekvencia vkladu bude mesačné, vypočítame sumu, takže nasporíme si za 10 rokov 23 346 eur, 85. Keď si všimneme, tak to, čo do toho vložíme, bude 22 000 za týchto 10 rokov. Dostaneme 23 346, takže rozdiel je 1346 eur. Podľa vás dobré? Podľa mňa moc nie. Za 10 rokov by som určite chcel mať viacej, takže využijeme teraz túto kalkulačku a skúsime si to dať do akcií. Tiež, že budeme investovať 100 eur len mesačne, doba sporenia dáme tiež 10 rokov, no bude sa meniť tá úroková sadzba, kde pravdepodobne robia, a zoberieme to ešte z takého konzervatívnejšieho hľadiska, že dáme, že 8% nám budú robiť tie akcie ročné v priemere. Niekedy spravia 10, niekedy spravia 15, niekedy spravia len 6, niekedy možno budú aj v mínuse, pretože záleží ako kedy, ako ktorý rok. Keď je rok zlý, jak je napríklad, keď dojde kríza, tak samozrejme môžu akcie byť aj 20-30% mínuse. Ale keď je rok dobrý, kladný, môžu byť zase opačne aj v pluse. Takže vypočítame si to na 10 rokov a tá suma vyzerá trošku ináč. 35 996 eur. Z 22 000 je zrazu 36 000 skoro. 16 000, nasporený 1000, takže je to trošku rozdiel. A keď tam dáme 20 rokov, vypočítame, tak už je to 85 600. Kdežto dali sme do toho 34 000 a máme 85 600, čo je neskutočný rozdiel. Ale keby máme to šporenie, čo by bol, zase dáme, že úrok 1%, tak sa kúknite na to. Zo 34 000 máte 37 800, veľmi, veľmi slabé. Takže vyberte si vy, či chcete šporiť, či chcete trošku zariskovať a ísť do akcií. Samozrejme radím ísť do akcií na dlhšiu dobu, pretože v krátkej dobe ozaj človek nevie, kam tie trhy pôjdu. Môže dojsť kríza. Aj teraz je obdobie korony a ozaj to môže mať následok, že dojde finančná kríza. Ak už sa aj blíži teda možno. Ako ťažko povedať, či príde, ale máme k tomu nabehnuté. Takže čo odporúčam ja, je nehať si možno nejaké peniaze bokom, nejaký konzervatívnejší fond, po prípade mať cash peniaze a malú časť mať, alebo teda nie malú časť, ale časť peňazí mať v akciách a potom postupne dokúpiť. Ale treba počítať s tým, že tie peniaze sú tam na dlhšie. Nemôžete počítať s tým, že idete za rok kupovať dom alebo byt a potrebujete ešte časť peňazí, tak automaticky radšej nechoďte do akcií, dajte si niečo konzervatívnejšie, po prípade už to nehajte tak. Takže takáto je rada, čo sa týka tohto. Tak ukázal som vám teda, aké sú tie rozdiely, hovorím, je ozaj veľký rozdiel a keby to spraví 10%, tak tam už je 110 000, 34, to je krásnych 76 000 zisk za 20 rokov. Predstavte si, že dávate každý mesiac 100 eur, za tých 20 rokov dáte 34 000, ale máte 110. To je obrovský rast. A to 10% je reálne robiť na akciách.
Takže takto. Tuto ešte v tej dividendovej kalkulačke, keď sa pozriete, že budete napríklad 100 dolárov mesačne, dividend yield bude 3%, to znamená 3% vám zarobia vaše peniaze ročne v dividendách a mesačný rast dividendu vám budú firmy zvyšovať o 5% približne ročne. Dali sme to na 30 rokov a tu sa vidí, že zo 100 mesačne môžete mať pasívny príjem o 30 rokov 14 190 dolárov za rok. To znamená cez $1000 za mesiac. Za 30 rokov môžu vám vaše akcie dávať cez $1000 za mesiac. 1150 alebo ja neviem koľko to presne je. Zoberte si 100, investujete, 100 dáte do toho. Keď máte teraz 20 rokov, keď máš 20 rokov a 30 rokov si tam dávaš po 100, tak za 30 rokov tí dividendy ťa môžu živiť. Nemusíš sa spoliehať na štát, nemusíš mať žiadny svoj nejaký biznis, proste môžeš si povedať čau, skončil som a idem žiť z dividend. A to len pri 100. Nechcem vidieť, čo by tam bolo, keby tam dáme 300. Alebo že by bol dividend yield 3,5%. Takže tam už je to 60 000. Tam už sa dá, z toho by som povedal, tu už je 1000 po 20 rokoch. Z 300. Takže po 20 rokoch človek môže dostávať 1000 za mesiac. No, takže takto. Dobre, tak ďakujem pekne za pozornosť. Ak sa ti video ľúbilo, daj like, daj odoberať tento kanál, poprípade zdieľaj toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.